Tak čo sa týka tejto témy palíc, pastierských palíc, tak ako jedna zásada bola, chlapec, ktorý sa dal najať na salaš, tak tú palicu si vždycky nosil so sebou a bez palici sa nikdy nepohol. V podstate buď mal palicu stále so sebou a aj keď išiel do dediny, aj kdekoľvek, kde sa všade pohol, tak všade mal palicu so sebou, alebo keď bol z takej si bohatšej rodiny, čo síce platilo od takých gazdov bohatších, tak tí ich synovia mali jednoducho peniažke na to, aby sa dostal k dakej valaške alebo k dakej, väčšinou takej sekerke, ľahkej, ktorá sa volala valaška. Takže kolekcia valašiek je tunáka zaujímavá, rôzna hladké valašky, vybijané valašky, zdobené rôznou technikou. Takže tú valašku tiež sa dá povedať, že vo veku po vojne, keď bol už pastier, že prišiel od vojska a tak, tak už mal tendenciu mať, vlastniť a do kostola ísť, alebo niekde na, aj do krčmy chodili väčšinou s valaškami. Ale páslo sa s palicami, niektoré exempláre tých palíc, to boli prenádherné, krásne kusy, boli vždy zo zásady čo najrovnejšie. Ešte raz hovorím, nikto nevyrobil žiadne krivule, ak takto krivulu mal, tak to bola stará tetka, čo kozy pásla, a to, čo bolo pod medzou, tak je volá kto odťahol a o to sa oprela. Ale za normálne okolnosti valašský chlapi to mal ako vystrelenú, proste tá palica musela byť takto rovná, že jednoducho neexistovalo. Keď aj bola nejaká chyba, ale musela byť rovná, lebo išiel do posmechu takýho, či nevidí a toto. Takže ja som si napočúval od starých chlapov, valašských chlapov, čo mi povedali, proste tá palička, keď aj bola ustrelená dáko takto, hej, ale mala byť čo najrovnejšia a čo najskvalitnejšieho materiálu, lebo keby to boli aj lieskové, ale každý vedel, z čoho má, z javora, keď mal palicu, tak jednoducho aj táto napríklad, hej, že proste tá palica má fazón a tie trnoslivky a tie liesky a tie osekance, ktoré boli, tie jednoducho tie palice, toto je aj ťažká palica drieňová, ktorá teda ozaj môže už slúžiť aj ako taká zbraň, lebo to keby takomu po chrbte zabil, tak toho dlho bude páliť chrbát. Ale vážne to bolo aj na obranu svoju vlastnú, aj na potiahnutie si konára, keď čerešňa bola, pásli sa mu ovce, tak sa najedol aj šípky, aj všetko možné si popriťahoval a preskočiť cez potok, ploty neboli, nikto sa neplotil. Keď potreboval cez potok preskočiť, tak vtedy si reku zobral palicu a preto boli tie niektoré palice aj hodne dlhé, lebo tie háčiky slúžili na to, aby si on pomaličky, jeho sa ovce nebáli, ovce sa pásli a on prišiel odzadu pekne k ovci a fuk, chytil ho za nohu, bude takýhoto háčika odliatého, čo sa volal kampou. To prišlo senka viac menej z Turecka, cez Maďarsko, tiež tou pastierskou kultúrou to prišlo až sem. A niektoré sú, toto už bolo bohatstvo, toto už mal ozaj, kto mal takýto kampou, že mu to doviezli odliaté dade z Turecka alebo z Maďarska. Tak jednoducho to už bol bohatý človek, čo si to mohol dovoliť, ale samozrejme tí ľudia, keby aj nejedol týždeň, tak si dovolil kúpiť to len preto, aby to mal. To platí aj dneska, že niekto, keď chce mať nejaké hrdé auto, tak proste urobí preto všetko, aby sa k tomu autu dostal. Takže tam sa nič nezmenilo. Pri pasení tá palica bola absolútna nutnosť. Už som povedal prečo, že si odchytával ovcu s ňou, a že sa o ňu aj opieral proste, že to bola pomôcka, ktorú potreboval celý deň. A navyše to bola tá pícha, to bol jeho stav. Stav valašský, palica, valaška a opasok nosievali proste tí ľudia. Preto, lebo to bola aj v rámci obrany,
A taký opasok, čo mali tie vysoké opasky, napríklad Valasi, bolo to aj hlavne preto, že to bol bezpečnostný prvok. Lebo on ruky a takéto sa zahojí, ale keď ti padne strom česne a tuto nebol chránený, tak keď ti vyleteli čreva pol hore, tak to nebolo príjemné. Keď si zlomil takto ruku, no tak sa už bola ako tá ruka za 2, za 3 týždne zahojila a už sa pomaličky začal robiť, ale keď takto vykrvácal len preto, že nemal práve v tomto prípade opasok, lebo tí ľudia vidíte, ako je to hora, to je ako vojna. Nikdy nevieš, kedy sa nevrátiš z hory. Takže sa vrátim znova k tým palicám. Tie palice pomáhali im, tie palice vo veľa vedeli si urobiť. Aj kabanicu si prekryť, alebo šíricu, keď mal, tak si jednu palicu zapichol tak, druhú tak a skúliu sa tam, aby veľmi nezmokol, mali širáky veľké na hlavách, ktoré tiež slúžili ten širák práve na to, že na tých holiach ten človek musel prežiť. A keď bolo ráno minus 2 stupne, cez obed bolo plus 30 na hrebení a zase slnko zašlo a zase na tých horách sa v momente ochladilo, tak tí ľudia vlastne pri tom pasení tých ovecí svoje ozaj odstáli a vytrpeli. Preto sú dneska hole prázdne, lebo nikto tam pás nechce. Už len preto za tie velikánske výkyvy teplotné. Chcel poprosiť vás zapakovať s tým, že nikto z mladencov nemohol vyjti z domu bez palice. No to je to, čo som povedal. Ja som to už povedal na začiatku jednoducho, že ako náhle už sa bol prijatý mládenec, chlapec, zaholelníčka alebo čo, tak on už odkúkal od tých svojich starších súrodencov, treba z brat a starší brat a ešte starší brat, čo bol vlastne prijatý na salaš za valacha alebo za holelníka a vypracovával sa vyššie, tak už samozrejme aj holelníček chcel mať palicu, lebo vravím, bez palici ani z domu nemohol výjsť, lebo už bol v tom stave pastierskom, už bol v tom cechu valaskom a tam bez palici neexistovalo odísť, to proste palica, to bola prvá vec a čím bola krajšie vyzdobená, tak tým hovorila o tom, že ten mládenec je zručný, že je proste šikovný, že si vie aj v tej hore to drevo nájsť také, aby mal tú palicu peknú, aby mu proste aj ostatní závideli, že proste má, že on, napríklad aj táto palica, čo držím v ruke, tá veľa rokov pásla. To stačí, keď ju chytíš do ruky, tak žiaden šmirgel ani nič ju tak nevyleští, nevyvančí, ako ten chlapčov celý deň drží v ruke, jednoducho a opiera sa o ňu a keď to chytíš, tak to vidíš, že to je proste palica, ktorá svoje dačo odpásla. A na to som pyšný a na to som hrdý. Aj na samotný tvar tej palici, aj v podstate na toho človeka, čo ju nosil, lebo od narodenia až do svojej smrti pásol, bol bača, bol výborný muzikant, bol píšťalkár, fujarista, gajdoš, heligonkár, aj na huslach vedel hrať. To znamená, a dokázal nachovať pol Liptovskej revúce svojimi sírmi, svojimi oštiepkami a tak ďalej. A vlastne on sa bez tej palici tiež nikdy v živote nikde nepohol. Akurát do trúhly som ho zakázal mu dať, lebo už takýto klenotný prvok, aby si myslím, že v tej krčme by ako v tej trúhle neobstal. Hej? Alebo napríklad, keď aj, že si takto urobil palicu, aj toto je dlhánska palica pre vyššieho chlapa a jednoducho zase rovnučka ako svieca, vo sviecu sa povedalo, že palicu odťal a dal tam nešťastný prvok medveďa, hoci som to strúhal ja, ale som to odkúkával od takej staršej palici. Oni totiž to medveďov na tie palice neradi dávali, lebo medveď bol nepriateľ, jasný nepriateľ na salaši a tak. Tak tunáka bol možno taký zhovievavejší pastier, ktorý nechcel o tom ani počuť. Ešte navyše ten medveď má aj jahňa v pazúrach.
Takže o to je to viac také divné, že tí ľudia... Lebo na čopáky neexistuje, že by oni na čopáky používali takéto motívy. Využívali sa motívy zo zásady, ako zberá syr, ako robí oštiepok, ako ide po vodu na studničku, ako treba zderie jelenicu, aj taký mám, ako robí syr a tak ďalej. Aha, tam je tiež osekanec, čo má Andrejka v ruke. A to sú všetko veci, ktoré jednoducho platili. A od maličkého chlapca až po starca každý valach bez palici sa z domu nepohol. To znamená, že každý sa snažil ho aj mať v takej vyleštené obinky a tak. To sa vždycky v sobotu do obeda si bača aj s kolibníkom vyriadili mosazné obrúčky na čepáko a keď sa dalo a bolo času, tak aj tieto mosazné. Ja tiež, keby som s ňou išiel vonka, tak si to pekne vyleštím popolom, len tak sa blíští a hotovo. No teraz nemám veľmi pre koho, ale keby som s ňou volade išiel, tak určite u nej nám takú zajdenú. Hej. No potom... Slyšel ja jeden primer, históriu, što chlapci malé ako chceli поступить до дальшей... Áno, на вищу уровень, на вищу уровень. Так шли до леса, а негде на живом строме, на живом крике, нечо ножом урубили имя, а неяку вырезавали, а там орок или нескор пришли, а ту палицу срезали. А то была при них такая инициация. Možno, že niekde takto bolo, ale prakticky, keď poviem, tak toto zalievanie a to zarezávanie alebo zavrtávanie do palici trvá nie rok. Trvá viac ako 4 roky. 4, 5, aby to bolo pekne zaliaté a úplne zatvorené, lebo ty vlastne pracuješ cez kvoru. A tebe musí zaliať to liko pod kvorou, to liko musí začne, proste on musí byť každá tá palica, každý ten osekanec by mal byť, toto už je taký kijak menší, toto mali už na vlka, keď náhodou, že vlk behol do toho, to pustí. Tak, hej. On tu náka to pekne vidno, ako zarezáva do tej palici. Ale aby sa mu takto zalialo všetko, aby mu toto urobilo, hej, tak vidíš, tu náka napríklad ešte sa neuzatvorilo úplne, lebo tam viacej zarezal, tak tam viacej bolo treba. Hej? A toto sa držalo opačne. To je taký drieň mocný, že vlastne keď sa dačo stalo, ono to bolo vždy opred tvojho kolibu a keď počuli, a že brešu a psi riadne, to už počuť aj pes ako breše, že bude totálne rozčúlený, alebo sa aj boja, niektoré sa proste boja, alebo cítia z diaľky tú smečku. То есть были специальные на волков такие палицы. То был специальный, то keď овца держала на грегу волка, который са ей прицапил туто, а он не пустил, так валак мисел его зрази того волка, по голове ему такого-то, а не могло ему то праскнуть, пукнуть, лебо просто он си потребовал овцу захранить. А с какого древа тогда такое урубить? Всетко твердое древо. Дрень, ясень, клен. A také trnoslivka, hej, buk, slivka. Buk je štiepivý, buk ten je krehký. Uh-huh. Buk je síce tvrdý, dub už je dačo lepšie, ale bučina tá je štiepivá, tá by sa hneď zlomila. Ale ani buk, ani dub, oni veľmi nepoužívali, ale používali kleny, ako javor malolistý, a používali tieto driene, trne, hloch, bol dobrý, to sú všetko také tvrdé dreva, z ktorých sa dali. A navyše, tá trnoslivka pekne rovno rástla. A tuto vám ukážem, toto je trnoslivka, ktorá sa nezarezáva, ale má vlastne takto tie konáriky a tie sa potom nočak očistili a do tých púglikov sa potom dávali také mosazné klinčeky. Vláde by mali byť, mám vo veľa paliciach také tie drobunké klinčeky. No jak tu. Napríklad tam, hej, prosím, no. To je klenotná palica, ktorá už ozaj, to už mal valach, ktorý sa už chystal, že bude robiť baču jednoducho a tak sa aj pripravil. Všetky tie riady, ktoré oni mali, ktoré boli v
kolibe, si ten bača myslel zohnať sám. Všetko si myslel tým pádom vyrobiť sám. Hej. To je dôležité, aby tí ľudia jednoducho to, čo do ruky chytil, to ste videli aj dneska na Salaši, že tí ľudia proste sú pyšní. Tie čepáky si ten Dušan sám vyrezával. On si ich vyrezával sám, on nikdy inú robotu nerobil. A to je posledný na Slovensku, ktorú ako sa narodil, tak išiel Gocovi. Hej. A o tých chlapcoch, čo ti rozprávaš, tak ja o tých chlapcoch som nepočul, že by oni chodili dade do hory zarezávať. Zarezať si išiel chlapec, ale netrvalo to rok, ale trvalo to určite 5 rokov. Oni dávali tú regulu. Ja som veľmi málo svojich zarezaných palíc aj užil, lebo tam, kde som ich pripravil si, navrtal, tak zbadal to valach pri pasení a už bola palica, už ju mám v ruke. No. Uh-huh. A keď som aj povedal, ty si mi reku, ty trpák moju palicu odpíliu. Mal si si tak skovať, aby som mu nevidel. Ale valachskí chlapi mali oči proste na toto. No, to je stará palica Ondra, tam brč o neho. A tu, как раз эти есть клинцы. Ej, no, to si môžeš pofotiť, lebo takto, to bola taká menšia palica do kostola, keď mal, že sa mu nechcel, boli časy, že aj zakazovali valašku nosiť, tak potom mali pekné palice do kostola, čo išlo, toto bola výlučne do kostola. A to je... A menšia palica, mala какой-то назов? Normálne to bola palica na opretie, všetko možné. Boli, mali názvy, ale napríklad kvaka bola, čo mala tuto ohnuté. Uh-huh. Hej, to bola kvaka, alebo to kade ako bakula povolali. Uh-huh. Kostúr povedali takejto. Takej rýchlo odpílenej to povedali kostúr. To taká, eta palica kde-to... Poďte, sníte. Tata palica, ona niekde po grudi. Как ее держали, эту палицу, так? Как ему пришло, так удержал. Ну, а, было, так, ай, а было такое, ай, что с такими палицами бились? Битки были? Он, когда еще, ну, ясно, если я попритинали, не бойся, они были теж бетяли, але... Да? Ну, ай са побили с палицами, учите, раз же на кто палицу боли, ако он. Але с такими то грдыми, то ж мусел быть вельмо опитый, аби са начал с ним бить, лобо убил, показил, убил, бо зничил, ну. Угу. Был бы его. Это да. Больше показать, что я такой фишак, да? Пришел до костола. Он когда ещё стромых ходников, так сам у него опирал. А, но уж когда ещё по дедине, так у мал он так ведла себя, видишь, або фрчкарски. Угу. Когда мал гачик, так ещё у меня мае пекне так-то, а або несов, ако поп так-то у несов, но он. Keď pásol, tak sa oprel takto a oprel sa o ňu a pozrel sa, ako sa mu ovce pasú. To bola zásada, že pastier nesmel si sadnúť. Lebo keď si sadol, už bol len po valách, a keď si lahol, už nebol valách žiadny. A do kostola, ukáž, no. Ľubo, ak do kostola ty šol by. On išiel do kostola takto s ňou. Tak. Normálne, on sa s ňou nemal prečo opierať. To mal na opretie, len keď, ako vravím, keď volade išiel sa preskočiť dáko, alebo proste, keď bola dáka teréna, nerovnosť, alebo tak. A boli takéto bitky na palicách? To ti ja neviem povedať, ale viem ti povedať to, že tí ľudia sa aj pobili, vieš, keď si povypíjali trošku, tak sa aj medzi sebou pobili, aj a pozabíjali. Používali palice na no, bitky. Ale on hrdú palicu, keď išiel do kostola, tak on z kostola išiel rovno na salaž, lebo po omši on už musel ísť dojiť. Mm-hmm. To sa nestalo, ale tí valasi, čo mali palice takéto ako toto, že kijaky, alebo takto, že išiel s kijačkom, tak tí toto nelutoval, lebo vedel, že mu neublíži, opačne. No, tým hrubým dolu. Hrubým dolu. Hej. Ale toto, čo mali takéto hrdé palice, to už boli starí chlapi, ktorí sa veľmi nebili, ani po krčmách nechodili. To mladí, keď išli do krčmy, tak budíš, ale... Ja osobne som veľa palíc opravoval, čo boli dolámané, že na psovi treba, vieš, pes, keď ho nasral, alebo takto, tak mu priťal tou, mm-hmm. tou palicou a dolámal ho na psovi, rozumieš ma, alebo na svini, alebo na ovci. No. Mm-hmm. Tam ide o to,
Там ide o to, že čo sa týka bitky, tak keď sa bili, tak sa bili nožami. Ale biedný? Teda spýtať, вот, tu máš takú palicu zaujímavú s lopatkou. No. Čo poviešanie? No to je trnoslivka, to je moja palica, ale takto mávali palice, a takto ich aj nosili. Je zaujímavé, že aj tu je háčik, za ktorým si zobral ovcu pekne. Ovcu za nohu, da? Áno, ovcu za nohu. A zase to vidíš, všade vo svete, aj Španieli to majú, aj Rusi to majú. Zisti si, aj Rusi majú tieto háčiky takto. Proste aj Rumúni som im videl krásne háčiky, kované, vykované. Proste. A táto lopatka je tu na to, pozrite sa, oni Nemci, Šváby, nosia lopatku aj v klope. Keď sú veľké slávnosti, každý jeden má tú lopatku vo fazóne tu náka. V tejto, vidíš? Takže to je, a teraz poviem, hej, že keď sa decko, chlapec, keď sa narodil v nemeckej pastierskej rodine, hej, keď sa narodil, tak mu hneď dali ukuť takúto lopatku a tu mal napísané Johann a kedy sa narodil, hej. Nedávalo sa umrtie, len dátum narodenia a meno. Takže on tu náka mal, aj tuto je, toto už je ako znak toho klanu pastierského. Lebo keď som vo Švábsku a idem tam o 3 týždne zase, tak oni tam sú aj 11, aj 13 generácií nepretržite tie pastierské klany. Dneska tí chlapi bez takejto palici neodíde, tiež je vlastne väčšinou, a slúžila tá lopatka na to, lebo som to nepovedal, že keď videl, že je tam nálet alebo bodliak, tak ho bodliak hneď vyhodil, korienky uschli a už sa ten bodliak, ani nálet, ani nič v tej paši neujal. Hej? A čo takové bodliak? To je ti... Áno, to je ten pichá, čo pichá. Pichá. Čtoby on na... Ovcem ne škodil. No veď práve, no. Bodliak nepatrí, nikdy nepatril na pašu, lebo všetky tie, alebo repík. Repík je liečivý, ale keď dozreje, tak na ňom sú tie bodliačiky plno, no a to z vlny už nedostaneš nikdy. To už nikdy z vlny nedostaneš. Vieš, také tie, my sme to padáčiky volali, že to malo tie zúbky. No repík nazývajúce, repík, po-rusky repík. Репейник. Репей. Ну, репей называется. Такое еще детьми мы кидали, чтобы прилипало. Ну, это были те волки, это мы же давали перку на то, а такому потом на хрмана, кто чао назад, а потом вышел с перком. Так а то, что качица, что же рассудил свиню? Это справил, засе это рецессия уж, то уже такая палица, которая модернейшая. А тут еще какой-то сидит в валах. Ну, видишь, то есть те вещи. To sú tie veci, ako on je zadumaný a ruky má. Tuto proste ako sedí na klátiku, alebo tento pri tomto prípade na stoličke a vlastne je to výjav toho pastiera, ako sedí a zadumaný sa pozerá zamyslený. Hej? Takže to je tiež ďalší taký háčik vzácny, ktorý mám. A zo zásady to boli háčiky, hej. Zo zásady vždycky mal ten háčik, ktorý to ešte bol aj na salaši. Vidíš, ako je odmúv obsratý. Mm-hmm. Ale je to má famózna figurka, lebo to presne pastieri takto to dokázali vystrúhať. Mm-hmm. Vieš, takže to sú všetko veci, ktoré záležalo, kto ako čo videl. No. Niekto si dával tieto... A niekde glavy takie dávali, da? Áno, no to vidíš, no to je tiež taká stará palica. A je to taká stola, taká palica? No to je to isté, tá isté, zase vidíš, to mal zase jeden bača, ktorý už zomrel pred 6 rokmi asi. A ostala mi palica po ňom taká, s ktorou on chodil väčšinou aj na tie stretnutia, keď hľadali. Keď hľadali baču nového, alebo keď hľadali valachov, tak on si vždy s touto palicou, aby ten stav, každý vedel, ej, to ide s palicou, to je valašský chlap. Znači, toto status, pokazovala status. Áno, áno, on... bol to honor. On mal palicu na pasenia a potom Bordes. Mal palicu do spoločnosti. Do kostola, do spoločnosti, na zábavu, do krčmy, tam už išiel s valaškou hrdou, hej.
keď išiel napríklad tieto fokoše, keď zoberieš, tak to boli fokoše, čo dostávali, čo mali starejší, hej, tu mal mašlu a starejší, čo robil svadbu, tak zase mal fokoš, hej, ale tiež, kým začínal, kým nemal peniaze, tak mal hladký tento help. A je какой-то мистический смысл, когда ты Ale берешь... toto je klenot nad klenoty, ktorý je vlastne, tuto ešte je Ferenc Jožka z jednej strany, minca a tu, aj tá vlastne urobila tej sekerke takú bohatosť a tu vlastne si pozri, ako je to zabité, ako je to zavibíjane, úplne. Это меденная такая, меденная проволока. Медený дротик, медený дротик je to. Pozohýnaný medzi ozubeniami. Takže toto je vlastne môj najväčší klenot, čo sa týka fokošov. Nechytaj mi za mosác, lebo máš ruky. Lebo to hneď, keď tam dáš hore, tak už aj zoxiduje, vieš? Lebo pod na rukách je slaný. Viem to. A vždycky dávam pozor, aby sa mi to nikto mosác... Lebo toto je tu za... Aj toto je tu... teraz nič, lebo to je nalakované, vieš? Ale tam tie som si nelakoval, lebo keď náhodou klkne alebo buchne vo lade, tak ty nevidíš tú prasklinu a to už potom oxiduje všetko. A niektorí z nich smotrú pišťalky, niektorí. Áno, na niektorých si beťári, on sa mohol o ňu aj opreť, normálne išiel pekne, oprel sa o ňu aj všetko, a keď bol na salaši alebo tak, Stoj. Toto si dal do čižmy, do sáry a mám normálne. A zase si pekne zobral ten štichovec, to som napresno urobil. Tadiaľ to vlastne, tu je koniec, by normálne bolo píšťalky, tak tam by to nerobilo dobrotu. Tak radšej to vybere preč, ale potom mám ešte túto. Mám voľade píšťalku, ktorá sa nevyberá. Asi tu. Aha, to je ona. No, to je prekrásny kus tiež, vybíjaný. A takto, hej. Napríklad toto bolo nové, toto je úplne nové, ale túto píšťalku tu som nevybíjal ja, ale ju robil pred 40-50 rokmi jeden pán a zostala len píšťala a tu bola pokazená. Tak ja som to nadpájal, krvopotne som to vylepil, aby mi tá hilzňa bola tak, ako proste, aby to... A toto je tiež nové. Takže toto je diel úplne, úplne starý. A toto som si ja vygravíroval, všetko povybíjal, aby som to mal proste. Takže tento diel a sekerka je vlastne úplne nová. Na čo používali valašky? Valaška sa používala, keď bola len železná, že bola sekerka neokrasná, ale železná, hej. Toto je železný tento, hej, ale tá už je gravírovaná, z toho už nikto nesekal. Ale čisto mám tam pracovnú valašku ďalšie, lebo ja mám zo 80 v dome. Ale táto, on si ju zobral po konci, vieš, a do kríkov pekne zaťal a oťal si liesku, oťal si čo bolo treba, lebo im bolo treba hockedy aj opraviť, dade, kde aby ovce neprešli, tak pootínali si. Takže to bola pracovná valaška, ktorá mala význam ten, že bola aj obranná proste. Toto už je taká frajerskejšia, hej? No. Toto už je taká... A tančili s valaškami, ja videl, čo robia. No ale to už urobili, to už tance, oni nemali kedy tancovať, neboj sa, keď bola kedy. Hej? To už narobili
Да это уже была новая доба. Hey. Они, когда пришел до крчми, або что, так си выпили, а вечером, когда была свадьба, так тогда танцевал. А тогда Валашку мало, так тогда он его с руки не пустил. Lebo потом есть тут дальше вещь, что на каждой Валашке есть означение то-то. Hey. Keď si vezmeš, tento obdĺžnikový zúbok to platilo pre jeden klán Valašský. A všetci, celá tá rodina mala len toto. Hej. Keď si vezmem túto priechodskú, toto boli fajkárovci. Toto boli fajkárovci. Vidíš, aký oni mali úplný tvar? Это, tak nazývalась эта самая родина, фейкаровцы, да? To, podľa toho zubu si poznali, že kto z ktorého klánu tá Valaška je. Uh-huh. Hej. Lebo takto mal zúbky, takto mal takéto obdĺžničky. Kdekoľvek si pozrieš, to je fokoš. Ale Valašku pozri sa. Vidíš? Aha, vot dva zuba. Taký. Vidíš, také dva oblúčiky. Uh-huh. Alebo mal zúbok, oblúčik. A to bolo všetko, tie klany. A keď náhodou, že tako zabil Valaškov, alebo čo, a ten mu vytrhol ešte tú Valašku a ten zútekal, tak už vedeli veľmi dobre, že do ktorého, že z ktorého klánu, ktorý robil zle. Mm-hmm. Hej. Takže to je ďalší to bol poznávací znak a žandári to dobre vedeli. Pozrieš? No. Ďalší krásny tvar. No. Ten ďalší krásny tvar tej Valašky a ten zúbok a ten obdĺžnik to zase mali v priechode taký klan, čo sa volal, oni boli, no, rýchlo si myslím spomenul, Válkovci. Toto mali Válkovci a oni sa volali Rakita Válko. Hej, to boli, tak ich prezývali. Každý mal prezývku. A tento krajný, to je tiež príchodská, to bola fajkárovská zase, to boli Homolovci, fajkár. Homola, fajkár. Tu tiež takové, no. Dvoj malé tvoje. Tu je tiež poloblúčik a dlhý zúbok taký. A týmto bola tá bohatosť pastierskej kultúry. Veľmi, veľmi, lebo to je to, čo o tom rozprávať. Ani to, keby sme ešte zašli teraz len okolo Valašie, koľko je to tých rôznych kadejakých týchto informácií. Ale keď si zoberieš, vieš, ako napríklad aj tie dreva, oni sa vyznali do dreva a presne aj tú Valašku, ten tvar, že ako ti krásne zapasuje do ruky. Chyť, keď to chytíš, ako to pekne. Uh-huh. Vieš, keď on išiel, tak túto môžeš, tú nosielam. Ale vidíš, keď sa takto náhodou, tak hneď capky ostanú. Uh-huh. Ale keď sa, alebo aj to drevo, povie sa, ten javor fliadrový, je proste aj to drevo jednoducho už myslí urobiť nejakú krásu tomu nástroju a tú hodnotu.